Viete, ľahko sme prišli o slobodu, ale ťažko a krvavo sme ju vybojovali. A my sme sem predsa neprišli oslavovať na Duklu ani vojnu, ani utrpenie, ani smrť. Áno, mrzí ma, že máme takú zvrátenú módu, predovšetkým v Európe, kde namiesto toho, aby sme vynaložili všetko úsilie na zastavenie rinčenia zbraní, dokonca v susedných štátoch, tak počujeme búrlivý potlesk, hlasité povzbudzovanie a dokonca často aj veľmi významné materiálne rozhodnutia, ktoré vojnu len a len povzbudzujú ďalej. Americký prezident Roosevelt, keď počas druhej svetovej vojny sledoval hádky politikov v Spojených štátoch, povedal: hodila by sa nám jedna bomba z Európy, keby nám spadla na územie Spojených štátov, aby sme pochopili, o čo vlastne ide. A my zrazu počúvame, ako aj niektorí poslanci Európskeho parlamentu hovoria s ľahkosťou jarného vetríka o raketách stredného doletu, raketách dlhého doletu. Nuž, obrazne povedané, možno takáto jedna raketa by mohla v Bruseli rozbiť nejakú fontánku, aby pochopili, o čom to vlastne pre Boha všetci hovoria. Drahé Slovenky a drahí Slováci, my sme sem neprišli oslavovať ani vojnu, ani utrpenie, ani smrť. My sme sem prišli preto, lebo chceme oslavovať mier. Práve stojíme len pár desiatok kilometrov od našich hraníc s Ukrajinou, za ktorými prebieha regulárna vojna so 100 000 obetí. Deň čo deň na území Ukrajiny a teraz už aj na území Ruska zomierajú nevinní ľudia, ničia sa rokmi vybudované hodnoty a predovšetkým je nadobro zničená viera ľudí, že civilizovaný svet v 21. storočí nebude svoje konflikty riešiť na bojovom poli. Som preto presvedčený, že urgentnou povinnosťou svetových lídrov je hľadať všetkými silami účinné spôsoby, ako zastaviť vzájomné zabíjanie. Nie len na Ukrajine, ale aj v Gaze, v Libanone a všade tam, kde ľudia podľahli mylnému a veľmi nebezpečnému presvedčeniu, že svoje nezhody vyriešia smrťou svojich protivníkov. Vojna je zhmotnené zlo a vždy sa najviac dotkne tých najnevinnejších.